Ahojte, vítajte u môjho ďalšieho nového videa, a zase o Hot Wheelsoch, ale tentokrát nie len o Hot Wheelsoch, ale aj o autách z iných značiek. A my sme boli teraz na také dovolenke vo Vroclavi v Poľsku a potom aj ešte v východných Čechách. A samozrejme som bol v nejakých obchodoch a samozrejme som si niečo kúpil. Ako prvé začneme niekoľkými autami od značky Matchbox, konkrétne 3, a to konkrétne z Actionu. Ako prvé je toto Shelby Cobra. Tak máme otvorené. Môžete vidieť tú krásnu zelenú metalickú farbu a krásny hnedý interiér k tomu a strieborná kovová bejsa. Aj detaily, predné svetla a zadné svetla nie sú ako detailné, to nevadí, ale za ne veľmi pekný model. Ako druhé, takisto zelené auto, a to McLaren F1, ale nie obyčajný, ale GT, čo znamená, že je to vlastne pretekárska verzia. Tento model som už dlho chcel zohnať, ale až teraz som ho našiel. Tak, mám ho rozbalený. Vidíte, predné svetlá sú detailne urobené, aj s logom McLarenu. A takisto zadné svetlá. Som to dneska zle zaostruje. A aj pekný bežový interiér. Ako vidíte, môžeme ho porovnať s normálnym McLarenom F1, ale od značky Hot Wheels. Vidíte, že je kratší a nemá taký masívny spoiler tento. A posledný Matchbox je tento Jeep Wrangler Superlift. Môžete vidieť, tento má trochu viacej detailov aj na boku. Má tam logo Matchboxu, nejaké Real Truck, Jeep, Husky, neviem čo, nejaké logá. Aj predné svetlá sú detailne urobené. Takisto aj kapota. A aj zadná strana. A na streche má nejaký box s rôznymi vecami. A masívne kolesa. Na toto príklad asi vidím, že boli Matchbox model zo 4 strán na detaily. Pričom majú len z 3 strán alebo z 2 strán. To je zaujímavé. Poďme ďalšie auto, tentokrát od značky Hot Wheels. A je to toto Porsche 911 Offroad, ale nie je to úplne obyčajné, ale je to z nejakej série Track Fleet. Je to nejaké takéto divné vozidlá, ako môžete vidieť, ale toto bolo jediné dobré z toho setu. Ja som už dlho chcel nájsť, ale konečne sa mi podarilo nájsť. Takže poďme ho otvoriť a ja vám ho ukážem. Ako prvé teda má samotné Porsche. S ním má predné svetlá urobené, ale má detaily na kapote a takisto na bokoch. Aj s nejakým bahnom, takisto má zabahnené kolesa a tiež na streche nejaké detaily. Vzadu je tento veľký spoiler a ešte samozrejme tento na pripojenie toho vozíku. A vpredu nejaké svetlá. Nič moc detaily na tomto aute, ale ten príbeh je zaujímavejší na tom. Má nejaké logá Hot Wheels a iné logá na boku, tiež zalatené kolesa. Potom má tam surf, tiež s logom Hot Wheels a náhradné pneumatiky. A môže sa to pekne zapojiť sa tým Porsche. Už vidíte teraz celé. No ja vám úprimne som trocha z tohto modelu sklamaný, lebo nie som tu aké detaily, ale nevadí. A tak som rád, že ho mám. Ďalej, tu mám trocha niečo úplne iné ako tu teraz. A mám tu už otvorený model Hot Wheels. Je to Porsche 935, alebo aj prezývané Slant Nose. A toto auto som si kúpil na blžšom trhu, čo vlastne tam ľudia používajú rôzne veci použité. Bolo to veselené s autíčkami, takže som si kúpil toto jedno. Bolo v dobrom stave a stálo nejakých 10 zlotých. Takže môžete vidieť na streche logo nejaké Urban Outlaw, potom číslo, logo Porsche. Ako vidíte, toto auto nemá typické Porsche svetlá, preto sa volá teda ten Slant Nose. Aj na spodnej logo a na boku tiež číslo. To bola nejaká špeciálna edícia tiež. Bol to sice mainline, ale nejaká špeciálna séria. Myslím, že na počas nejakého dizajnéra, alebo teraz nie som si úplne istý. Takže tak. A ako posledné a asi najlepšie, tu máme
Ferrari. Tentokrát zo setu Premium, alebo teda prémiovej série. A je to Ferrari 250 GTO. A trocha zaujímavé, že bolo v tom hračkárstve, tam ich bolo strašne veľa. A neboli tam žiadne iné auta z tohto setu. Ako vidíte, boli tam ešte nejaký Jaguar, Porsche, Corvette a Lancia. Ale tam tieto vôbec auta neboli, bolo tam len to Ferrari. Čo je trocha zaujímavé. A idem ho opatrne nožikom otvoriť a potom vám ho ukážem. Tak, ako môžete vidieť, obal zostal takmer neporušený, ale auto môžem pokojne vybrať von. A môžete vidieť fakt nádherný model, fakt nádherné auto, aj v skutočnosti som ho už videl v múzeu Ferrari. A má tam teda číslo 10, krásne detailné svetlá, logo, dokonca aj špezitku čiernu, historickú. To zle zaostruje, neviem prečo dneska. Ale brutálne detaily na tomto sú fakt. Aj na boku číslo, vzadu, kalifornijská špezetka, bianco, teda biely, svetlá, výfuky, strieborné a gumené kolieska samozrejme. Takisto veľmi pekný aj obal ten je, takže si môžem pokojne vystaviť aj s autom vnútri a môžem sa aj tešiť z auta vonku. Môžete vidieť. Ja som sa teda, že som ho našiel, si tam to bolo úplne, že ich tam bolo veľa, ale inde som pri tom nikdy nevidel. Takže som fakt rád. A ako poslednú vec, to teraz nebudem otvárať, skúpil toto Kobe, čo je akoby vlastne, dá sa povedať, že fejkové Lego, alebo alternatíva k Legu. A je to Renault 5 E-Tech, čo je vlastne nový elektromobil retro. A ten si ktorým na inom videu, postavím ho a zrecenzujem, ale takisto je to autové, tak sa to hodí do tohto setu, do tohto videa. Ktorého už teda je koniec. Môžete vidieť všetky nákupy za posledný týždeň. A samozrejme ja som rád z tohto Ferrari, ale aj z tohto McLarenu a tak ďalej. Takže dajte určite like na toto video, ak sa vám páčilo. Ďakujem, že ste pozerali do konca. Nezabudnite určite na odber, na komentár a príďte aj na budúce. Ahojte.